Вика, не забудила сам тебя, я... Ну, трошки вейно. Елен, препач, ак сам тебя забудила, я... Len som z toho všetkého zúfala, vieš. Nee. Ja som nemohla zaspať, tak som ti to prišla vysvetliť. Jasne, no, tak okej. Okay. Tak akože nemusíš mi nič vysvetľovať. Ale ja chcem. No, tak spusti, no. No, veď sa má tak, že ty si jediný, ktorý vie celú pravdu. No, vieš, ako by mi bolo lepšie bez tej pravdy. No, pokračuj. Ja som nemohla povedať, že je to Sergej. Ja... Strašne som sa hanbila, že som to nedokázala zo seba povedať. Chápeš? Rozumiem. Ale keď on je taký strašný kretén a... A však aj Dalibor, nie? No ale ten je aspoň preč. Ďaleko. No a ja som si myslela, že keď sa vyhovorím na Dalibora, tak otec sa prestane vypytovať. Jaj, tak to dosť blbý odhad. No. No. Hej. A tak si istá, že to je Sergej? No na 100%. S Daliborom sme nerobili nič také, z čoho by som mohla otehotnieť. Á, jasne, rozumiem. Takže ty si to vlastne celé nastavila tak, aby to dieťa nemalo otca. No, presne tak. Budem ho vychovávať sama. No, tak toto robí veľa žien. No, tak keď si sa tak rozhodla, tak áno. No. Dobre. Tak ďakujem ti, že si ma vypočul. Jasne. Si kamoš. Dík. Čau. Čau, ahoj. Čau. Šimon, spíš? Čo sa dnes na mňa dohodlo celé krivé? Toto je dôležité, nevidel si Ula? Chvála Bohu, nie. Mám o neho strach, od včerajšieho večera sa nevrátil domov. Teda sem na faru.